účinný základ roda. Priamo hľad, si príjme dokonalý súlad, v jednom šíku stáť. Deň zo dňa lepší a hlavne smelší, poznáme bojový cvičený slast. Dnes vieme držať krok a šľapať, zajtra brániť vlast. Vojak nikdy nemá to ľahké, najmä prvých 700 dní. Včera bosky rozdával sladké, dnes ho čaká výcvik pekotný. Krátke spávanie, rýchle vstávanie, hrmených 100 striel. Stráže, útoky, nástup, prískoky a vždy tráfať cieľ. Vojak preto cvičí dnes ťažko, preto z čela padá mu znoj, aby mohol v pravý čas ľahko zvíťaziť, keď príde boj. Zvíťaziť, keď príde boj. Rozdával sladké, dnes ho čaká výcvik pekotný. Krátke spávanie, rýchle vstávanie, hrmených 100 striel. Stráže, útoky, nástup, prískoky a vždy triafať cieľ. Vojak preto cvičí dnes ťažko, preto z čela padá mu zloje, aby mohol v pravý čas ľahko zvíťaziť, keď príde boj. Zvíťaziť, keď príde boj.